Takže čaute u ďalšieho videa na Minecraft Domy snov a dneska som tu s domom, tak no vlastne s takým domom, pekným dispensary a tak neviem, či je toto je stiahnutý dom, do popisku nebudem dávať, poviem iba jedno, je to na stránke Planet Minecraft, keď sa bude páčiť dom, tak si to určite stiahnete, keď neviete, tak pozrite si nejaké tie videá, ako sa dávajú mapy alebo niečo také do Minecraftu a tak si to pozrite, ja možno urobím také, ale no ja to nebudem ako robiť, pretože máte tam aj iní ľudí. Ani mody nebudem ukazovať, áno, to je ono. Tak. A môj kamoš sa volá, že Pinda, ale inak je samovarga. A chce, že by som ho spomenul vo videu, takže to je pre teba. Ako tu skačem fajzli. Pardon. No, ako tu skačem v Budaru. Áno. A ešte Gaba musím spomenúť, môjho najkamoša. Áno. No. A tak to je asi všetko okolo školy a tak, no. Takže, ja som prišiel zo školy, je 2 hodiny a 1 minúta. A potom idem na hokej. Na tréning. Áno. No, som športák. No tak ideme na to. Tu je očividne kuchyňa. Som si neprišiel ten dom celý, ale no. Tu je kuchyňa zrejme. Ideme ďalej. Ideme vítať. A tu máme. No, neviem, čo tu je. Mal som si ho predstaviť. Tu je zrejme knižnica. Pekne. Nič, ale pekne to vyzerá. Obrázok. Dobre. Aha, tak tu je posteľ. Zajímavé. Potom ešte možno urobím cestu dokonca, ako od Ment to urobil a tak. Tak ešte čo? Tu je tá knižnica, toto, čo? Neviem, neprechal som si ten, tu som bol. Bol taký dom postavený, no, trošku som z toho zmatený. A aj tu je posteľ, áno. Ja tu som bol. A aj ste hovorili, že v škole mi hovoril samo, že krátke video, no tak dneska natočím výnimočne 2 domy. A toto je asi... Aha, nie, že tu. To nebol. Zrejme. Nebol. Krafťák. A ešte je nový Minecraft. Snad sa na to nebudem robiť. Má to už gamer. A sa mi tá inštrument. Dosť zaujímavý ten snapshot, pretože tam bude aj ohňostroj. No, 1, 4, 6 alebo tak nejak. Bude tam aj ohňostroj. Môžete si dať, že bude to ako creeper. Ako keď vystrojíte creeperová hlava. Častý. Tak asi to je všetko z toho domu. Takže ideme dole. Hop. Ja. Ne, tak staré ne. Ideme tu. Ideme tu. Nie, tu som bol. Hop. Dobre, som tu. Tak, to bolo asi pre tento dom asi všetko. Aha, tu je tá česká. Ne, dobre, tak moja chyba. A ako máte vidieť, pekný domček. Sme boli? Ne, áno. Boli. No, mne sa páči. A je to okolo neho. Palmy? What? Is this? Jaký domček, sranda. Toto len si... Tak som to rozbil. A ešte čakajte Let's Play na Happy Wheels. Bude. A teraz si dáme... Christmas House, áno. Tiež pekný domček. Chvíľa. Ani toto som tu... Tak toto pekné, to je pekné. Aj toto je cez Planet Maker. Aha, to je houbička. Je kaktus. Aha, takže to je potom nové, hej.
To má byť akože vaňa. Ale pekne to vyzerá, pekné. Takže ideme asi na túto stranu, ideme hore. Takže tu zrejme bude kuchyňa, áno. Ďalší stôl. A tu je bathroom. Zrejme kúpeľňa. Fuck. A to mohol lepšie vypracovať, ale nemá. Ale ten záchod je pekný, to sa mi páči. To je dobré. To sa mi páči. Tu je zrejme spálňa. Je to spálňa. Teraz kde som? Počkaj. Musím sa zorientovať. Aha. Tu nebol. Takže tu je spálňa. Dobre, tu máme. Tu je kuchyňa. Tu sme boli. Tu neviem čo je. Tu je čo? Čo to je? Balkónik, áno, balkónik. Pekne to je, pekne domček. Haha, schránka. Snowman! Vraciame sa. Kde je ten... Aha, tu je. Toto zrejme asi všetko som prešiel. Čo tu je? Ideme na druhú stranu, tam bude zrejme viacej. Tu nič. A nie, ešte tu sa dá ísť. Počkaj, som tu neišiel. Ale toto je pekné. Toto je pekné. Polka dverí. Dobrý. Ďalšie záchod. Pekne to vyzerá. Krásny dom. Okolo. Pekný dom. Oceňuje sa. Musel to dostávať, hej. Nebolo to na ľahkú váhu. A tu je zrejme záhrada. Jo. Jo, záhrada. Fejo. Fejo záhrada. Fejo garden. To je... no tak toto je pekné. Toto je veľmi pekné. Wow. Tomu vyšlo, no. Alebo tá chladnička. Dobre. Dobrý dom. A toto je stoličky. Ja chodím po to. Tu máme darčeky. What is this? Všade hovna a diamant. Repráky. To pekne vyzerá. Čo tu je? A tu ideme tak. Toto čo je? Thanks for visiting. Visiting. Visit. Či tu som nebol? Či? Tu som bol? Tu som nebol. Fajo. To je čistý fajo. No, tu je tá spálňa. Nič potom. Tu som potom bol. Zvlášť, že to nemám prejdené, ale... proste ma to baví robiť videa, tak robím to. Takže, tu sme boli. Tam to chytil. Ne, dobre, ne. Ale aj oceňuje sa, že to pekne urobil, hej. Pekne zrobené. Tu je pekný, ja. House made be cold. Dobrý. Dobrý a potom nestaneš Superman. Tu som bol. Tak ideme hore. Ale jak mám prejsť na tam? Poč. Aha, tu sú ešte schody. Akože svetlo. Aha. A toto je pekné. To je pekné. Mine bedroom. Hlavne spálňa. Tak toto je. A tu je čo? Iba. Neviem, či celý dom prejde. Kde sa tu motám. Za to sa veľmi ospravedlňujem. A už bude potom hneď... tak to je pekné. Už bude hneď aj urobené na Happy Wheels videjko. Po tomto videu začnem robiť na Happy Wheels. No tak toto pekné. To je pekné. Tomu vyšlo. Aj ten biliard krásny. Takže asi z tohoto domu to je všetko. Ďakujem, keď ste sa na mňa pozerali.
Akože ďakujem aj mojim spolužiakom, že na mňa stále pozerajú. Takže mi takedy aj lajknú video, ale ďakujem za to, že mi pomáhate. No ešte proste. No to som bol. No proste. Som rád, že vás mám a tak. Díky za všetko, hlavne Gabovi, Samovi a ešte niekomu. A ešte jedného spomeniem, René Novák alebo Adam Kucák. No, tak asi no, tak to ukončíme. Keď ste ma doteraz pozerali, tak len pozerajte ďalej a tešite sa na ďalšie videá. Dáme tam potom Survival a ešte... No dáme ten Survival, ale čakajte na ten Happy Wheels. Pretože preto. Ešte neviem, či na Happy Wheels, lebo ja budem zo začiatku robiť iba na Happy Wheels a na Minecraft. Ale aj na Saints Row 2, áno. No tak tak. Oh, co to? What the fuck? What the fuck? Mám to asi preklikol, pardon. Ježiš, sa veľmi ospravedlňujem. Sorry. Skonč. Ježiš, ne. Skončiť bez odoslania. Takže no, tak čaute. Uvidíme sa u ďalšieho videa na Happy Wheels. Tak čaute. Ručím sa tam dole, tu je prasietko, áno. Tak čaute a uvidíme sa u ďalšieho videa na Happy Wheels alebo na niečo iné. Takže učím sa s vami Hero Flash 2012 a z tohto krásneho domu a aj z tamtého. Takže čaute.